Pôsobí 6 zápasov, na konte 5 výťazstiev, jedna prehra, to je informácia, ktorá nás tak milo zaskočila, lebo nie každý o tom úplne vedel, že Dynamic má za sebou takéto skúsenosti. Presne tak, tu to môže miliť, že nejde o zápas skúsených borcov, ale pravda je naopak, alebo pravda je inak, že naozaj obidva zápasy už majú čo to na konte, majú čo to otrénované a myslím si, že môžeme sa dočkať parádneho zápasu. Ktorý si počkal na tú nástupovku, kde mu vygraduje. Je to chalan, ktorý sa aktívne hlavne venoval thaiboxu. Na svojom konte má taký skalp, akým je Vladimír Indráni. Potom sa na dlhú dobu odmlčal. No a teraz vlastný návrat na Fight Night Challenge 4. Zápas s poradovým číslom 8 je vypísaný vo váhovej kategórii do 105 kg na 3x3 minúty. Čaká nás súboj pochopiteľne v boxe a odporúčam nežmurkať, pretože to môže byť znova mimoriadne rýchle. Modrá časť ringu patrí zástupcovi Kravec Gym. Prichádza zastupovať prácu Pavla Krauca a Dominika Humburgera. Má 25 rokov, 187 cm, 105 kg. Na konte 6 zápasov, 5 víťazstiev a 1 prehra. A jeho meno je Jozef Dynamic Adam! Golden Gym Bratislava a prácu Andrea Grina príde zastupovať borec, ktorý má 34 rokov, 195 cm a 105 kg. Na konte 65 zápasov, 41 víťazstiev. Je 5-násobným šampiónom Slovenska v kickboxe a jeho meno je Pavol Palihari Váško!
Rozhodcom v ringu bude Jozef Šefranko. Kurzová ponuka vo Fortune, Pali Hari, 1,53. Dynamik, 2,50. Nestihol som sa vyjadriť tej nástupovke, ale brutalita. Normálne tanečná vec, ktorá môže byť chytlavá do budúcnosti. Dobre, ja som zvedavý, ako to teraz pôjde Palimu, keď to tak rozvášnil. Hladným tanečným krokom prišiel. Že? Dynamika vyzerá nabrúsený, tak uvidíme, čo sa predvedú borci. Ten pohľad Dynamika je absolútne jednoznačný. Ale som povedal, že nechce ísť do toho úplne, že na plné bomby od začiatku, že bude skôr tak technicky sa snažiť Palio odrobiť. Pali naopak má strašnú bombu. Dynamik by mal byť mnoho nebezpečnejší v zmysle viacerých úderov. Naopak Pali, ak trafí jednu, bude zle. Obaja sa venujú aj hudbe, obaja majú niečo zapasané. Vidíme, že Pali Hari mení aj gardy. Zatiaľ je to viac také čítanie. Dynamik vie, že pokiaľ utiahne Paliho v prvom kole, takže ho len donúti minúť svoju fyzickú silu, tak to bude mať o mnoho jednoduchšie. Preto Dynamik robí to, čo robí. Dynamik zatiaľ veľmi dobrý pohyb na nohách, číta si tú vzdialenosť, stráži si ju. Ale už si vedomý toho, že Pali tam má ranu. Teraz Pali vyletel prvýkrát. Dostali sme sa do klinču. 2 minúty prvého kola budú za nami. Zatiaľ je to naozaj viac o tom čítaní, viac o tom chodení okolo seba. Teraz Dynamik sa pokúsil priskočiť predným háčikom. Dynamik začne pracovať neskôr, to je 100% jasné. V tom prvom kole toľko robiť nebude. Celo 8 sekúnd do konca prvého kola. Pali skôr začína byť deprimovaný z toho, že nevie nič robiť, že mu nesedí štýl Jozefa doma. No, zatiaľ je tam veľmi málo práce z obidvoch strán, či už je to Dynamik alebo Pali. Obidva viac menej vyčkávajú a čakajú, s čím príde ten jeho super. Dynamik ide na taktiku, jednoznačne. Ale Pali to tam má, pozor. Pali tam má to očko. No, tak teraz taký divší záver. Ťažko je bodovať toto prvé kolo. Ťažko. Pali Vaško. Má Pali Hari, čo je samozrejme vekovo veľký rozdiel. Výškovo má navrch zhruba o nejakých 7 cm Pali Hari. U Paliho Haria v rohu i Roborác. Ďalší do nástupcov do Bolačimu. Veľmi tvrdý boxer. To sme už teda oznámili, tak by sa mal práve Roborác predstaviť na ďalšom turnaji Fight Night Challenge s Jerichom Pogancom. Čítaš ťažko čitateľné, že? To
potvrdilo sa to, čo sme rozprávali, týchto spomalených záberov a opakovaných záberov, že naozaj ťažko tam aj niečo bodovať. Moc tam toho neudialo, tu Pari Hari, 2,88, kurz na ňo, Dynamic 1,43. Takže fanúšikom znova pripomeniem, že nás čaká turnaj organizácie Fabrik MMA, to je takým našim bratrancom, kde sa predstaví Ďuranová, Arzeliová, veľké talenty ženského MMA, okrem toho Richard Konc, Michal Kopas, ale nás bude zaujímať veľmi aj zápas Kady Magomedova s Nikoličom. Určite súboj dvoch neporazených borcov, ktorý to má 1-4-0, Kady Magomedov, ktorého sme už mohli vidieť na Fabriku. Krom toho Plesník bude pravdraný Spicelin, ktorého dnes uvidíme na Fight Night Challenge. No a Rado Uškrt nebude chýbať s Tomášom Cigánikom taktiež. No poďme späť do boxerského ringu. Pali Harry napomínaný. Nezabudnite tiež hlasovať za Fortuna zápas večera na stránke fightnightchallenge.eu. Si vyberiete svojho favorita, môžete zvýťaziť a získať poukaz na 100 eur od Fortuny. Zatiaľ pokračujeme s priebehom prvého kola, kde tá aktivita je zatiaľ nízka. No povedal by som, že ak by tam Pali Hari v závere prvého kola nezapracoval tak šikovne, tak už by to dávno Jozef Dynamic Adam rozbehol, ale... Je tam rešpekt z tej zadnej Pali. Až moc veľký za mňa osobne zatiaľ. Pali má strašnú raketu v ruke. No, tie moje očakávania bolo, že nežmurkať, už len zase štipu oči. Áno, tak čakali sme trošku iný priebeh tohto zápasu, čakali sme to trošku divokejšie, je to zatiaľ veľmi opatrné z obidvoch strán. Naozaj zatiaľ málo aktivity, či z jednej, či z druhej strany. Už sa začína prebudzať športová hala, ktorá to takisto dáva začať pociťovať borcom. Pali Hari preberá svoju kariéru po veľmi dlhom a takom tichom móde, ktorý trvá 5, minimálne 5 rokov, čo sa týka zápasenia. Venoval sa tak amatérskej hudbe, popri tom chodil trénovať v rámci voľného času. Dynamic je v gyme podstatne viac. A Pali to začína otvárať. Asi prvý signifikantný úder, ktorý dopadol, teraz druhý. Pali Hari si pripisuje obidva. Vyhráva 2-0 na údery. V rámci zápasu. Áno. Tak to vidíš. Samozrejme, ale aj o tom je box. Niekedy proste musíš čakať na to najlepšie. Áno, však. Ešte máme jedno kolo, tak môžem teraz to vypustiť zo seba tých démonov. Nie je to jednoduché, ja by som tam skáč nevedel, to ti poviem úprimne, takže obdivujem samozrejme aj Dynamika, aj Palio Hario, že išli do toho na Fight Night Challenge pred takou masou ľudí, zápasy nie je vôbec easy. To rozhodne nie. Ale mal som očakávanie, že ak vyhrá Pali Hari, tak v prvom kole a teraz mám takého jedného tušáka, že ak to pôjde takto ďalej, tak Pali Hari naozaj vyhrá. No, začínam po tom druhom kole, keď by si sa ma opýtal, že kto má zvíťazí, tak ja si som tiež naklonený viac Palimu Harimu. A naozaj tá aktivita je slabá z obidvoch strán. Uvidíme, čo príde v tomto treťom kole. Možno sa to rozuzli a chalani to vypustia zo seba von. Tu máme kurzovú ponuku 1,83 Pali Hari, 1,85 Dynamic, čiže zase vyrovnané. Na remizu kurz 20. To sa tebe pozdávajú tieto áno, vysoké kurzy. Áno, tá remiza je zaujímavá. To je veľmi lákavé pre teba vždy, že? No a poďme späť do ringu. Poď, Pali, zaútok!
Za mňa zatiaľ Dynamic prehráva ten zápas vo vlastnej hlave. Teraz tam prichádzajú tvrdé údery od Dynamika, ktorý to teraz rozbalil. Tiež, a niečo tam aj natrafal. Tam prišiel lakeť od Palio Harryho. A vidíme Humburgera v ringu. Vidíme Humburgera v ringu, takisto Roborác prišiel do ringu. Prišiel tam lakeť 12-6 od Palio Harryho, ktorý vzbudil veľké emócie zo strany Dynamikovho rohu a následne vznikla potýčka. Dobre, a nečakal si, že Pali Harry príde niečím? No, takže to, čo sme sa trošku aj báli, pravdepodobne príde, že Pali Harry bude diskvalifikovaný. A Dynamik bude víťazom v tomto zápase. Naozaj, ako prišlo trošku do tuhého, Pali Harry sa spláznil a poslal tam lake 12-6. No tak veľká škoda, keď to začalo naberať na obrátkach. A na zaujímavosti, takto za nám to stoplo. Uvidíme, čo na to povie Dynamik. Môžeme si vyhlásiť výsledok tohto zápasu. V 8. zápase dnešného večera víťazí po úmyselnom nedovolenom údere a teda následnej diskvalifikácii roh modrý Jozef Dynamik Adam. Páni, troška sa nám toto tak rozvírilo. Dáme prv s Jozefom rozhovor, Pali, potom kľudne počkaj, dáme aj s tebou. Tento zápas sme čakali, že možno bude troška intenzívnejší od začiatku, že to bude väčšia sprška. Čo podľa teba bolo také podstatné, že sa to nejak neotváralo? Ja sa musím priznať, ja som sem vešiel s dvoma zlomenýma rukama a roztrhanej, nech sa to menuje, ligament, liechtovej sval v kolene. Nejak tam bol nejaký uhyb a koleno mi ujelo, tak som zmienil stanc, z praváka, z leváka na praváka a skúšam sa to nejak dát. Potom som dostal nejaký loket, ani neviem jak, a nejak sa mi zaptmelo, neviem. Určite ste to chceli ale rozbaliť troška skôr, tá taktika bola taká, že v prvom kole asi nechať Palio Harryho, nech pracuje a v druhom kole začať boxovať viac však. Jo, říkali o ňom, že je wild a že má veľké bomby. Ani jednu bombu som necítil, ale sedel mi v hlave 2 mesiace. Bylo to dobrý, každý mi říkal, že mi tady hodí high kick, nebo něco. Nakonec to bylo koleno. Je to svinstvo od něho, už od začátku. On mi nedal žádný respekt. A já tady jsem jenom skrz respektu. Pali, dneska jsme možná soupeři. Je to vlastně o soutěži. Ale pod tím nebem jsme jedna velká rodina. A právě ti to promluvnu ti to, brácho. Ale pohoda, můžeš ti něco říct? Chtěl bych poděkovat mým sponzorům. Roma Luma, Norbert, Robert, Skrýt Kurt Báber a všem. Hlavne Attilovi, že mi to umožnil tady boxovať. Attila, môj spln sa mi senil. Ďakujem moc, brácho, máš to u mňa, díky. Ďakujeme. I když som nepředvedl superový výkon, lidi, ďakujem vám moc. Jdeme domů z vítězství a to je jasný. Ešte jednu vec, promiň, brácho, ešte jednu vec. Buzz, if you're watching this, I fucking love you, man. I love you, lad. Love all the men in England. Love Carl Evans. Love every single one that helped into this fight. Thank you so much. Díky všem lidi, díky. Ďakujeme aj my, Jozefovi Dynamikovi Adamovi. No, Pali, nevyšlo to úplne podľa predstav. Počkaj, ja ti dám ešte otázku. Ešte mi ho neber. Chcem ti dať otázku v zmysle, kde je Pali Harry, prečo sa nerozbehol v tom prvom kole? My sme čakali, že ten Pali to tam vypustí. Proste neviem, som bol nejaký moc uvoľnený asi, ale neviem, proste.
Nemal som nejakú chuť, ale neviem. Lakeť som mal chuť dať, ale neviem, to tam išlo samo. Proste som nechcel mohol dať, ale chcem sa spravedlniť ľuďom, že proste verili aj Matúšovi, aj všetkým, aj Atilovi. Sa im ospravedlňujem, ale proste ja som môj taj a ten... Proste to tam ide samo. Ja proste to neviem vysvetliť, keď 20 rokov robíš môj taj a potom tam hodíš proste. Sorry. Pali, a potom tu vznikol ten konflikt a tá potička, už to nebereš nejak osobne, asi to nebudete ďalej riešiť? To je trash talk, to k tomu patrí proste, tak čo trošku sme sa tam srandovali, však to je jak na ulici, to je v pohode. Dobre, Pali, ak by sme ti dali ešte jednu šancu a chceli by sme ťa vidieť v nejakom zápase, išiel by si do toho? Samozrejme, táto akcia je super, páči sa mi to a na budúce sa budem snažiť proste urobiť tak, aby to nebolo. Proste sorry, no išiel moc tam na mňa a proste, môj taj, no. Ale minimálne nástupovku si zabil, ako sa hovorí. Pali Hary alias Palo Vaško sa predstavil dnes na Fight Night Challenge s prvým číslom 4.